Hello, čaute ľudia, vítam vás pri videa. Dneska je to z CSK. Hrám Deathmatch a nie som v tom dobrý. A keď chcete ďalší part, tak nezabudnite tu zanechať like a odber. No a my už ideme. No už tu veľké slípky lítajú. To sa nedá rozbiť. Nedá. Dobre. A už som zase zomrel, výborne. Sú tu dobrí celkom. Takže asi budem posledný. Tady to sa dá strieľať, aha. Ale prečo všetci majú Desert Eagle? No. AKčko, kto hrá AKčko? Nechcem tieto zbranie. Teraz touto. A jože s malými pištolkami sa dá hrať. Poď sem, poď ke mne. Dobre, mám ťa. Kto hrá CSGO, dajte like, lebo toto fakt je ťažká hra pre mňa. Ešte ak to kope. Strašné. Budem hrať s pištolkami týmito dvoma. Dual Beratas. Tak. Typek mal rotašák, či čo to. Som sa zlakol. Glock. To je dobrý, ne? Aha. Kamu typek má okočko. Aha. No, došiel som na to, ak sa prehádzajú zbrane. A aj tak sa mi to zruší, lebo dostajem voľaké AKčko. Rýchle. Neviem. Desert Eagle, idem. A, mám ho. Rýchlejší. Typek je dobre skovatý, ja neviem. Kámo, teraz sa spávnem a hneď ma zabije. More. Ideme na Bčko. G. No, výborne. Som si vymenil zbraň. Na P 250. Ja som ho zabil? Nezabil. On ma zabil. Výborne. Idem dať no scope. Čo? Kámo, tak to mi nehovor, že som ho nezabil. Kde je? Teraz to vyletí na mňa. Jasné. Kámo. A neskovávaj sa. Typ si vedia len skovávať sa a strieľať. A tu, ale on je furt v tej šachte. Ide preč. To sa nedá hrať. Desert Eagle, jasné. Desert, ne. More, ten Desert Eagle má to strašne ma to štve. Ešte zezad bude. No ja tu budem takto. Na schvál. Keď sa to naučím, budem lepší. Sľubujem. Som strašne zlý v tom. A bam. To. Nemyslíš vážne. Hrozný play. Ja už nechcem mať túto zbraň. No konečne. Ale zabil som voľakoho. Je to tam. Neviem, či chcem ísť úplne sem. Skok dole. Ide sa na spák. Aha, mám ho. No. Spávni sa. Kokos, konec. Asi, že tretí, predposledný som bol. Tretí odzadu. Ja dávam túto mapu. A vidíme sa u ďalšej hry.
Jasné, že idem ku teroristom, však prečo ne? Aj. Jaj. Nabudilo ma troška. Idem. VASD. No jasné, však dňa prvého zabijú. Hneď majú boda. Kamo, týpek má, že je snipu a ide na mňa. Ešte mi daj no scope. Dobre, mám ho. Mám ho. Mám ťa, nemal som prebité, bože môj, božinku. Aha, tu bude. 3, 2, 1. Čau. Kámo, to nebolo, mal FAMAS. Typek mal Mac 10. Ja nechcem snipu, ja sa s snipou neviem hrať, ja som úplne lopa. Aha. Dobre, to som nechcel. Ja ho nemôžem zabiť, keď je bílý. A ešte, kámo, ja sa hneď spálnem, to je hrozné. Keď tu budú 3 lajky, natočím part 2, ale tak strašný som v tom. Hopa. Aha, on ma videl. Typek AKčko mal. Dobre. Mister... Nebol tu typek náhodou. Nebol. Ja som ho videl. Hello there. Kamo, on mi ho vyžral. Ty policajt. Špatný. Na. Zabil ma augom. Tak. No. Už mám túto zbraň. Čo tam nejdem? Už ťa tohto zastrelím. Nehovor, že ne. Zabil ma tými istými zbraniami, čo som mal ja. To není možné. Ja budem hrať s týmto radšej. No. Hovorím. Lepšie ako nič. Ja budem hrať s pištolkami. Keď dáte tie 3 lajky, tak druhý part bude, že hrám iba s pištolkami. Pištolka. Len si to musím nacvičiť. A Desert Eagle. Počkaj, či je taký silný? No, celkom. Toho som nevidel. Tak to som nevidel. Kamo, on nehrá? Kamo, FAMAS. Opa. A typek strieľal niekoho iného. Kamo, zas tento AKčko. Nechápem, jak môže to AKčko dávať také bomby. Zas v M4. AKčko. Kámo. AKčko. Hádam sem, idem. A tu budem takto kempiť. Zalezenie tu budem tak. Zaparkujem. Budem tu takto, ale ne. Zas to AKčko, kamoško, more. No to AKčko miluje ten týpek. To teraz ťa mám. More. Kde on strieľal?
ťažký play. Dobre. M4. Prosím. Nevšimni si ma. Neviem dať no scope, bože. Tam je dole. Ale mám ho. Aj. A tam je, počkaj, on je tam. Tam je. No, hovorím. Typek ma neočúva. Ukáž. A tu bude. Tu. Udri. To som ho nezabil ja. Dobre, gunshot be like. Gunshot be like, more. Fakt. Ešte rád mi dáš tú shotgunu. To nemyslíš vážne. Ale som no scope. Ale aspoň, keď mi dajú tú shotgun. Kámo, toto video sa normálne bude volať Shotgun be like. A zabijem ho. Mám ho. A zozadu. A bože môj. Akačko. Dobre. Kámo, zase to mám v rukách tú nešikovnú vec. To nedá sa s tým dať kill, veď ma zabil, pištolkou ma zabil. Ešte pištolkovou vodou ma zabije. Zas túto vec v ruke mať, držať radosť sa na to pozerať shotgunov zozadu, be like, more. Ale, a keď má minus zbraň, tak ho proste zabijem. Chápem. No zozadu, dobre. Ešte raz shotgun. Kámo, fú. Začínam od... Dobre, táto je dobrá zbraň. Ale, kámo, zase ma zabil shotgunom. Ja to nedávam. Shotguna, zase nešikovná vec v rukách. No, aspoň dačo. No, dobre, týpek a R-kom. Opášte ma zabiť teraz, keď ma zabijú shotgunov. Tak sa normálne... Dobre, ešte, že... Kámo, nie. Dobre. Zas M4. Teraz čo mám v ruke? Aha, tam je. Kámo, to nemyslíš vážne. Zas táto vec v ruke. Ja to normálne... Ešte raz mi to padne do rúk. Nie. No, aspoň som mal kill. Tam je. Nie môj, akačko, zase, boha. Ja si chcem premeniť zbraň. Tak. Budem mať toto radšej. Zezadu. Dobre som sa zasekol o krabice. Akačko. Ja neviem, čo mám na ňom. No dobre, toto hrať nebudem. Budem hrať pištolku radšej. Ježiš, zas toto. O tomto hovorím, shotguna. Moja najobľúbenejšia fakt zbraň, určite. Spomaň free kill. Ja tu zachránim free killy. Zas shotguna. To nemyslíš vážne, more. Kam duálkami ma zabil. A, svíčky. Bum. Dobre. Kámo, zas... Ja to... Presne, jak hovorím, shotgunom zozadu. Snipov zozadu. Dobre.
M4. V pohode. Neverím, more. Kámo, to nejde proste na ďalku. Ľudia, ja sa s vami lúčim, toto bolo hrozné, čo ste videli, ale my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!